krátko. Vidíme politika nie len, podľa mňa, podplatiť politikov a sudcov a tak ďalej, ale aj mimovládky. Všade tam, kde vyskytujú mladých, šikovných ľudí, ktorí raz by mohli už škodiť alebo konkurovať, alebo neviem čo tej skupiny, tam šupnú peniaze, aby, ja ani nehovorím, že kúpiť tých ľudí, ale nejakým spôsobom zaistiť, že ak ten názor bude vedený, tak to bude slušne povedané, možno samocenzúru a možno dokonca aj priateľne práve kvôli tomu, že cez tie roky tá skupina podporila týchto ľudí. A musím povedať, že keď som bol šéf Slovak Spectator, ja som vybavil práve u Jara Haščáka, Slava Haščáka aj Penty podporu pre našich noviny, že oni by to distribuovali, ja si nemám povedať presne, ako to bolo, ale distribuovali noviny u vysokých škôl, lebo to považovali za dobrý projekt a my sme za to zvedli nejaký protistrany, že neviem, správy o private equity, alebo čo to bolo. Ale proste tie snahy tam sú a keď v tom čase to vnímaš ako fajn, to je fajn ich mať. A idú o dobrú vec, ale to len postupne, že zistíš, že možno tam tá cesta nevedia. Lebo tým pádom nie, že človek sa cíti v konflikt záujmov, ale určite tam vznikne nejaké väzby, nejaké sympatie, ktoré neskôr musíš rozbiť, aby si vôbec o takýchto veciach písal. Tak je to veľmi šikovná politika, podľa mňa, ale o to nebezpečnejší. Pre spoločnosť. Dobrý deň, to som Vladík. Zaregistrovali sme v piatok v televízii, neviem či slovenskej alebo inej, že sudca Petr Žalabke vydal predbežné opatrenie o tom, o čom hovorím. Hovorca Krajského súdu tam povedal, že tento sudca pracuje doma, na čo má ísť nárok, a toto vydal z domu, toto predbežné opatrenie. Samozrejme bez toho, aby ja som tiež o tom presvedčený, že vôbec tú knihu nevidel. A potom povedal, že zdôvodnenie svoje bude uverejnené dnes, v pondelok. Dostali ste už, pani Mikolco, nejakú informáciu, že čo bolo dôvodom toho jeho konania? Ja som dozvedel iba neformálnym spôsobom, najprv z tlačí a potom z úst niektorých ľudí, ktorým verím, že asi ako to bude, ale nič nemám na papier, nič nemám formálne potvrdené, tak môžem len domnievať z toho, čo som počul, že aký boli zohľadnení. A možno mi čaká na škránku nejaký žltý papier a musím preto ísť. Ale v podstate išlo o to, že vôbec existuje tá kniha niekde v šuplíku a nie je to hotový. Ešte musí prejsť editorskú kontrolu, aj právnici a tak ďalej, aby to bol v podobe, čo môže byť na to, že by sme vedeli obstať. Takže sú úplne bežné práce, čo sa týka kniha. A to, že nedokončený formál sedí niekde, a to má možno 3-4 ľudia, prekladateľka, ja a fakt ďalší. Ja neviem, v akom zmysle to mohol byť zásah do práv, človek, ktorý je tam spomenutý. Ale zo zvedavosti budem čakať na to rozhodnutie. A už som počul práve názor, že je to dokonca zábava. Tak ako hovorím, že zvedavosti čaká. Ja si dovolím položiť sa jednu otázku a potom je tu nejaké poradie. Zatiaľ sa bavíme v podstate o nejakých technických detailoch, ako sa to dialo a podobne. Ale ja by som rád pripravil pozornosť na veľmi principiálne vaše rozhodnutie. Že jednoducho, hoci sú možnosti, ako opísať to predbežné opatrenie, mohli by ste tu čítať tú knihu, mohli by sme vám ju my zobrať a namnožiť si ju bez vášho vedomia, mohlo by to byť na internete zavesené na cudzom serveri, iné vydavateľstvo, druhé vydanie, či sa dalo film. Je veľa možností, ako to byť. Vy ste sa rozhodli zásadovo, principiálne rešpektovať rozhodnutie súdu. Ale ja teraz kladiem otázku, či to nie je to, čo tá druhá strana chcela dosiahnuť. Pretože oni vyhodia tú vašu knihu z predvolebného alebo ju oslabia. To je jedna vec. Druhá vec, ekonomicky vás poškodia, pretože teraz je o to najväčší záujem.
Tretia vec, ukážu svoju silu. Čiže tu sa dvíhajú nespokojní ľudia a oni ukážu, že majú tú moc, aby vám v tom zabránili. Skúste ešte trošku to rozviesť. Okay. To sú veľa témach, tak prosím vás spomenúť. Čo sa týka, že čo oni ukážu, na sásovo. Myslím si, že oni neukázali silu, ale skôr zúfalosť, nekultúrnosť a strach. Naozaj tá kniha neobsahuje nič, ktorý by mohol škodiť Pente. Proste ja som tu nenapísal ako trakt proti nimi, ale skôr ako ukážka, ako funguje Slovensko. Takže to je, čo už na internete im najviac poškodilo. To, že to vyšiel v zahraničných novinách, to im veľmi poškodí, lebo už v zahraničí zrejme je väčšie to citlivosť voči korupciu, tak to bude veľmi komplikované pre nich. Ale ja si myslím, čo sa týka samotná kniha, to, že som rozhodol spolupracovať alebo aspoň neporušiť slovenský zákonník, neznamená, že nebudem proti tomu bojovať. Napríklad mne to nerobí žiadny problém, napríklad prečítať časti knihy vo verejnosti, ktoré sa netýka pána Haščáka ani spoločnosť Penty. To je ten absurdné, že ako môžeš zakázať niečo, ktorý obsah si nevedel. Takže ja tak hovorím, že ten, podľa mňa ten rozhodnutie je v niektorých veciach nevykonateľné. Po druhej, plný dieravý, dá sa to nie obísť, ale s tým pracovať trošku. Jedný, čo som nechcel robiť je, že ísť hlavou proti múru a taký šikovným spôsobom, ktorý pripomína taktika finančných skupín, vytiahnuť zmluvu, ktorý bol podpísaný deň predtým, než súd rozhodol z nejakých spoločnosť s Panami a vydať knihu rýchlo niekde v Čechách a to nikam nevedie, lebo práve jak sem ísť proti nimi, ale zákonným spôsobom, akože, aby to poukázalo na ich spôsoby, ale nevieš zvíťaziť nad zlo, keď budeš používať praktiky zlo, to jednoducho nedá. Tak ak ja mám vyzerať ako slabok, tak OK, budem vyzerať ako slabok. Čo sa týka financie, nikdy mi nešlo o peniaze pri takto veci a to neviem, že to ľahké hovorí, ale naozaj ja som mal pocit posledný mesiac, že aj tak nebudem môcť si nechať tie peniaze toho knihu, lebo to je skôr neetické, že zarobiť na hnev ľudí a na nešťastie tejto krajiny. Takže mi je to úplne jedno, či to vyjde dnes a zároveň. Som nejaký chudák, že to je posledný halie, čo tu zdá. Nie, normálne som bol zamestnaný u vydavateľských domov, dostal som plat a to, čo som robil večerok alebo cez víkend a tak ďalej, tak to je moja súkromná vec a ten jasný to všetko. Mne ide skôr o to, aby som poukázal na to, že v tejto krajine nemáme čoho sa bať. A napriek tomu, že na druhej strane môže byť nejaká veľká finančná skupina, ktorá má všetky peniaze na svete a majú podnikaný politický systém, justičný systém, je to úplne jedno, lebo nevedia umlčať ľudí, ktorí sú odhľadní. To je všetko.